Alex, poď prosím, ideme sa pripraviť. Poď. Volám sa Alex Rigo, mám 12 rokov a prišiel som spievať. Pridal som sa, lebo chcem si vyskúšať niečo. Chcem niečo dokázať. Hovorili mi doma, že viem spievať. No, Alexi, odkud si? Z Dulovic. Aha, Tak to je tvoje parketa. Áno, ja často chodím do Dulovic na poštu. Spievať budeš aký žáner? Budem spievať Margitu Gombitovo vyznanie. Fakt? Margitu? No. Margitu Gombitovo. Margitka Gombitová? Margita. Ja nejsem ze Slovenska, ale nejsem si úplne istý tým jménem. Budeme držať palce a javisko je tvoje. Prosím, uží si to. Dobrý deň. Nazar. Dobrý deň. Ako sa voláš? Alex Rigo. Čo budeš robiť? Budem spievať Margitu Gombitovú vyznanie. Wow. Koho? Počkaj, koho? Ešte raz. Margitu Gombitovú vyznanie. A si si istý, že sa volá Margita? Áno. Ešte raz, koho budeš spievať? Margitu. Margitu. Máriu. Koho? Máriu. Marika Gombitová sa volá. Marika. A to nevadí, hlavne, že znáš tú písničku. Áno. Nic sa nedeje, môžeš sa zmýliť. Máš skúsenosti s tým, že si spieval niekde na verejnosti? Alebo kde všade si spieval? Toto je prvé, čo budem spievať. Wow. Chodíš do nejaký hudební školy? Nie. Samouk? Áno. Držíme ti palce, uži si to. Áno. I viem, mal si plnú čiapku synov. I viem, tuším, čo sa stalo syňom. Tak príď do tej izby pod kyrovné. Akože
dôkaz, že existujú mimozemšťania. Do polohu. Takže to znamená... Že bychom my dva s Jasmínou měli dát zlatý buzzer. Československo má talent 2022!